Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Merstacku. Dnes sa začneme venovať serverovej časti. Bude to vlastne tretia fáza vytvárania nášho Merstacku. V prvej fáze, keď sme mali hlavný komponent menom plochozem, sme dáta pre našu aplikáciu získavali priamo zo súboru app.jsx. Potom, keď sa hlavným komponentom stal Pixabay, sme dáta získavali z API Pixabay. No a teraz, keď sa hlavným komponentom našej aplikácie postupne stane Code Combat, tak budeme získavať dáta z vlastného servera, nie však z databázy, zatiaľ budú uložené aspoň tie úvodné dáta v súbore server.js. Takže otvoríme si VS Code, prejdeme na server, pridáme tu ďalšiu cestu, na ktorej budeme môcť získať prístup k polu postav. Toto pole postav si za chvíľu vytvoríme. Tá route bude API lomeno postavy. A prístup bude pomocou metódy get. No a keď príde požiadavka na túto adresu s metódou get, sa vyvolá tento callback, kde bude žiadosť a odpoveď. Tie premenné, tie argumenty si môžem nazvať ako chcem. Použijeme šípkovú funkciu. No a našou odpoveďou bude návrat pola postav v tvare JSON. Tak použijeme metódu JSON. No a pošleme to pole postav, ktoré vytvoríme. A ideme vytvárať to pole postav. Môže to byť konštanta. Bude to pole objektov. Na úvod vytvoríme tri objekty. Ešte jeden. No, aby sa nám s tým ľahko pracovalo, tak to dáme pod seba. A použijeme multikúzor, alt, command a šípka dole. A budeme meniť tú základnú štruktúru objektu naraz. Pre každú postavu. Každá postava bude mať ID. To bude číslo. Na úvod dám všade jednotku, potom to pomením. Potom to, každá postava bude mať meno, čo bude reťazec. Ku každej postave pridáme aj typ postavy. A obrázok, čo bude URL adresa absolútna. Budeme to stiahovať priamo zo stránky Code Combat. A potom ešte video, to bude adresa videa, kde vystupuje daná postava. Prejdeme na stránku Code Combat, tu si vyberieme hrdinov a začneme týmto bojovníkom. Jeho meno je Pán Tharin Hromopesť. Pán Tharin Hromopesť. Je to bojovník. Zistíme si adresu obrázka. Kopírovať adresu obrázka.
videu sa vrátime neskôr. Zmeníme aj ID a začneme od nuly. Takéto zvykom aj pri poliach. Takže druhá postava. My potions answer to me. Nalfar Kryptak a je to mák. Nalfar Kryptak. Typ mák. Obrázok. Kopírovať adresu obrázka. A ešte jedna postava. Do you even lift? Okar Duponoha. Je to bojovník. Hneď si skopírujem aj adresu obrázka. Takže to bude tu. Okar Duponoha. Typ bojovník. Teraz prejdeme na tie videá. Tak v tomto videu vystupuje Tarin Hromopesť. Takže dáme kopírovať adresu odkazu. Teraz Kryptak vystupuje v tomto videe. Kopírovať adresu odkazu. No a nakoniec Duponoha. Ten vystupuje v tomto videu. Uložíme a vyskúšame, či to funguje. Stačí nám spustiť iba server, pretože sme nič nemenili na strane klienta. Počúva na porte 3000. Localhost 2.3000. Tu máme našu stránku. A teraz zmeníme adresu. Takže pridáme lomeno API, lomeno postavy. Tu máme tu našu adresu. Enter. A máme tu prístup k dátam, k tomu našmu polu. ID 0, Hromopesť, ID 1, Nalfar Kryptak a ID 2, Okar Duponoha. Končím túto lekciu, kde sme začali pracovať so serverom a vytvorili sme si pole postav. K tomuto polu postav má prístup aj užívateľ po zadaní správnej adresy. Tieto dáta neskôr využijeme na zobrazenie obrázkov, textu a videí.